Ahojte, súcit je základom morálky, preto by sme mali byť sebe všetci dobrí, mali by sme konať s láskou, s vierou, Pána Boha, človeka, seba samého, svojho blížneho a mali by sme sa vzájomne ctiť a vážiť. Preto spoločnosť bude potom prekvitať a bude nám všetkým dobre. Ďakujem. Múdry človek, Mori Švarc, riekol, byť schopný súcitu a cítiť zodpovednosť jeden za druhého. Keby sme si osvojili tieto vlastnosti, svet by bol oveľa lepší. Toto vyjadruje základné pravidlo, že súcit je základom každej morálky. Je to tiež, to bolo povedané Arturom Schopenhauerom, ale v skutočnosti to vychádza zo života. Je to spoznania života a znamená to, pracujme na sebe, aby sme sa mali všetci radi, aby sme konali dobre, s láskou, súcitom. Mali úctu Pánu Bohu, človeka, človeku, k sebe samému a v každom človeku sme videli osobnosť. Videli sme človeka, ktorý môže pozdvihnúť spoločnosť. Vysloviť radu taktne, na to musí byť človek osobnosťou. Ešte väčšou osobnosťou musí byť ten, kto ju vie prijať dôstojne. Makulaj.